Na zlepšenie pandemickej situácie začína reagovať aj americká ekonomika. Vo februári prekonala očakávania ekonomov a vytvorila takmer 400 000 nových pracovných miest. Oživenie zamestnanosti pripisujú otvoreniu reštaurácií a ďalších voľnočasových aktivít, ktoré boli počas zimy zatvorené. V tomto newyorskom jazzovom klube mala slovenská speváčka Hanka Gregorová pred rokom posledné živé vystúpenie. Klub bol plný a vonku čakali ľudia v rade, aby sa dostali dnu. Pár dní na to na New York udrela pandémia, ktorá zastavila život v meste a na dlhé obdobie skoncovala aj so živými koncertami. My sme naozaj si nasadili tie masky v polke toho marca a nikto si ich nedal dole, ale že nikto v New Yorku počas jedného roka. Ľudia boli absolútne disciplinovaní, proste dodržiavali všetky príkazy, ktoré im boli dané. Nikto nechodil nikam na dovolenky, proste my sme boli zavretí ten jeden rok, hej. Ani v lete sa to poriadne nikdy neotvorilo. Majiteľ jazzového klubu Smalls, ktorý je sám muzikant, hovorí, že to bolo jedno z najťažších období jeho života. Prežili len vďaka virtuálnym koncertom, ktoré sponzorovali ľudia na celom svete. It's been a very, very difficult year. Bol to veľmi, veľmi zložitý rok, ktorý v podstate zrujnoval naše mesto. Mnohé prevádzky v našom susedstve museli zatvoriť. My sme sa zachránili len preto, že sme vytvorili neziskovú nadáciu a prežili sme len vďaka darom našich fanúšikov z celého sveta. V polovici februára guvernér New Yorku povolil otvorenie barov a reštaurácií, ktoré v súčasnosti fungujú s obmedzenou kapacitou na 35%. Ak bude pozitívny vývoj pokračovať, už začiatkom apríla majú otvoriť aj koncertné sály a taktiež masívnejšie kultúrne podujatia. Vrátiť sa do normálu má New Yorku pomôcť aj rýchlejšia distribúcia vakcín. V meste fungujú viaceré obrovské očkovacie centrá a niektoré sú otvorené 24 hodín denne. Pri tomto tempe je podľa vedcov reálne, že v polovici leta by Spojené štáty mohli dosiahnuť kolektívnu imunitu. Speváčka Hanka Gregorová dúfa, že pandémia je na ústupe a čoskoro sa vráti k spievaniu v kostole v Harlame a bude sa môcť vybrať aj na turné s pesničkami z nového albumu, kde spája slovenskú ľudovú hudbu s jazzom a gospelom. Z New Yorku Štefan Hudec, RTVS. V Iráne po 5 rokoch